Tak, já vás vítám, sledujete další vysílání, kde si ukazujeme rozhovory se všemi kandidáty na slovenského prezidenta. No a dneska nás čeká Igor Matovič. Igor Matovič má 50 rokov, aktivní politik, konkrétně poslanec Národní rady, ženatý a má 2 děti. 11 mužov zabojuje o prezidentský palác. Kto z nich sa stane novou hlavou štátu? Každého z kandidátov aj my voláme k nám do štúdia, aby sme vám ich predstavili. Dnes je na rade Igor Matovič, moje meno je Lenka Ježová a vy sledujete reláciu Kreslo pre kandidáta. Reláciu streamujeme aj na našom Facebooku JOJ24. Igor Matovič, vek 50 rokov, aktívny politik, konkrétne poslanec Národnej rady. Ženatý a má 2 deti, kandiduje, lebo nechce, aby aj tú najvyššiu ústavnú funkciu v štáte ovládol sluha mafie. Dobrý deň, pán Matovič, vítajte u nás v Kresle pre kandidáta. Dobrý deň, ďakujem veľmi pekne za pozvanie. A v tejto chvíli opäť spúšťame našich 20 minút na rozhovor. Je to teda čas, ktorý mal každý jeden z kandidátov. Poďme na to. Ste teda uviedli, že nechcete, aby aj tú najvyššiu ústavnú funkciu v štáte ovládol sluha mafie. Myslíte si, že vy konkrétne máte šancu poraziť teda Petra Pellegriniho? Predpokladám, že k nemu smeruje práve táto výzva. Áno, Petra Pellegriniho tak nazývam, lebo mám rád, keď aj ľudí, aj veci, aj skutky, aj dejiny nazývame pravým slovom a nesnažíme sa to nejako zaobaliť. Jediný som v podstate z tých vrcholových politikov upozorňoval posledné 3 roky, že nebielte tu Pellegriniho, nerobte z neho človeka, ktorý po voľbách sa pridá k demokratom. On pôjde s mafiou, lebo jednoducho má v sebe to mafiánske DNA. 19 rokov im verne slúžil a teraz to vidíme. Teraz bez hanby sám sebe si hlasuje za udelenie amnestie za zločiny, ktoré páchal so svojou bandou. A to ma mrzí, samozrejme ja ho neporazím, lebo my už bohužiaľ nežijeme v demokracii. Ako vaša kandidatúra tomu pomôže, aby nevyhral? A tým, že ja som si povedal, že počas tej kampane využijem ten priestor na to, aby som hovoril a snažil sa ľuďom otvárať oči. Jasné, mnohých naschvál nechajú zatvorené, keď rozpráva Matovič, ale aby som hovoril o tom, že už nežijeme v demokracii, že už žijeme v mediokracii, kde rozhoduje pár bohatých majiteľov médií a tí sa rozhodnú, kto vlastne môže postúpiť do nejakého takého finálového zápasu a tí ostatní sú v podstate iba takí. By to mohli podľa vás médiá rozhodnúť? Je to na ľuďoch, predsa oni dávajú hlasy vo voľbách. Je to takým spôsobom, že jednoducho ten kandidát nedostane priestor. Pozrite sa, aký obrovský priestor má Pellegrini napríklad v Haščákových, v mafiánových médiách, ktorý ovláda polovičku mediálneho trhu a tým pádom manipuluje rovno tie prezidentské voľby. O mne nenájdete za 4 roky, odkedy bol Haščák v báse, ani jedno pozitívne slovo v jeho médiách. Nemusíme teraz riešiť konkrétne toto médium, máte tam aj nejaké... To je polovička mediálneho priestoru a tým pádom si myslím, že to je veľmi vážne. Jednoducho na Slovensku už bohužiaľ nerozhoduje demokracia a rovnosť pred zákonom, rovnosť pred príležitosti, ale je tu naozaj pár bohatých ľudí v pozadí médií, ktorí si vyberú a tí ostatní sme kompárs. Stále sa držíte toho, že ste takým tým bobkovým listom, vy ste to takto nazvali, že chcete okoreniť tú celú kampaň. Ste už začali nejak tak zásadne okoreňovať? Ale tak trošku si pripadám, že to je taký bobkový list, ktorý použijete dvakrát, že vzhľadom na to, že Pellegrini, bohužiaľ aj Korčok sa vyhýbajú verejným debatám a snažia sa Pellegrini tak nejako premlčať sa až do prezidentského paláca, lebo sa bojí otázok, ktoré legitímne by mu mali byť kladené, tak tým pádom nemám ten priestor, aby som okorenil, lebo sa jednoducho nič nevarí. Je to taká, osobne si myslím, že dosť veľká nuda v tejto prezidentskej kampani. Čiže nedokážete urobiť niečo pomimo napríklad? Budem musieť to urobiť pomimo, lebo jednoducho, keď sa vyhýba zbabelec verejnej debate, tak tým pádom sa mu budem musieť prihovoriť nejak inak verejne a dostatočne okato. A už máte niečo vymyslené? No samozrejme, že áno. Jednoducho urobím naozaj všetko preto, aby ľudia volili s pocitom, že vedia o jednotlivých kandidátoch maximum aspoň od tých relevantných. Vy ste nám aj do toho dotazníka, ktoré sme vám dali, aby ste nám vypísali, pomerne hojne napísali, že vy prezidentom nebudete. A aký naozaj zmysel potom mal teda kandidovať, keď ste mali ešte aj druhého kandidáta? My sme nemali. V podstate áno, my sme poskytli podpisy, keďže nás požiadala strana Za ľudí, že či podpíšeme sa pod kandidáta, keďže kandidáti môžu buď vyzbierať podpisy od ľudí alebo od poslancov.
a tým pádom my sme na tú žiadosť reflektovali, podpísali sme sa im pod kandidatúru pána Dubovského, lebo nás o to poprosili. Je to kamarátske gesto voči našej koaličnej strane. A ten zmysel je taký, ako som povedal, akože využiť mediálny priestor, aby sme sa rozprávali o vážnych veciach, lebo jednoducho mafián sa nám pretlačí priamo do prezidentského paláca a bude to možno nasledujúcich 10 rokov. A to budú 100 000 ľudí, ktorí budú mať z toho veľmi zlý pocit, aby človek, ktorý tu verne mafii slúžil, rozkrádal republiku a pomohol rozkradnúť 30 miliard eur, aby bol nakoniec v prezidentskom paláci, to bude iná hanba. Už dnes máme Slovensko najdrahšie si požičiavame peniaze, lebo jednoducho svet vidí, že humplujú tú krajinu, čiže normálne rozvrat verejných financií. A keď bude mať ešte navyše mafiána v prezidentskom paláci, tak to bude naozaj taká hanba, že investori sa budú vyhýbať Slovensku, ľudia budú mať menej práce, budú nižšie mzdy a všetci kvôli tomu budeme zbytočne trpieť. Pán Matovič, čisto teoreticky, keby ste sa naozaj vy stali nakoniec prezidentom, bude to nechcené víťazstvo? Ale na čo? Preskočme otázku. Mňa by to naozaj zaujímalo, ľudí, lebo tiež sa neočakávalo, že budete premiérom a vy ste to v minulosti povedali, že vy premiérom ani nemáte ambíciu byť, nakoniec ste boli. Bolo to tiež, dajme tomu, prekvapenie pre verejnosť? A tak ten vývoj bol trošku iný. Vtedy jednoducho nebol som takým terčom médií. Túto 3,5 roka na mňa médiá doslova taký krvavý lynč viedli a nenechali médiá na mne... len robia vyslovene úlohu, že kontrolujú, čo sa deje a informujú o tom verejnosť. Rovnako o tom mediálnom lynči hovorí aj Robert Fico. Nie ste teda jediný, ktorý má tieto pocity. Preto médiá si len robia svoju úlohu. Prepáčte, pani redaktorka, mali by si robiť svoju úlohu. 90% novinárov na Slovensku sú kvázi novinári, ktorí si myslia, že majú automaticky pravdu tým, že majú v ruke pero, alebo majú pred sebou klávesnicu, alebo majú na vizitke napísané novinár. 90% novinárov tu manipulujú a vytvárajú kvázi pravdu alebo fiktívnu pravdu. A to bolo krásne vidieť na tom 3,5 roku. Na mne nenechali nitku suchu. Jednoducho, my sme urobili čokoľvek dobré, to bolo odignorované, z hovadín robili strašného slona a stvorili de facto Pellegriniho. A to, že sú aj poctiví novinári, ktorí naozaj hľadajú pravdu, to, čo je vlastne poslanie novinára, a čo by teda mali novinári robiť, alebo snažia sa neskreslene posunúť informácie ľuďom, chvála Bohu, že takí sú, ale 90% sa spreneverilo odkazu Jana Kuciaka a mnohí sa za neho skrývajú. Ja tu na vás nadviažem, pretože práve tieto slova ste použili aj v minulosti. Môžeme si spoločne pozrieť do krútku, kde ste vy avizovali práve to, že vám médiá nechajú na vás nitku suchu. Poďme sa pozrieť, čo ste vtedy povedali. Urobili ste so mňa jednoducho Žida 21. storočia. To je ako Židia počas nacistického Nemecka boli za všetko vinní, lebo jednoducho Hitler ukázal na nich prstom, tak mnohí ľudia na Slovensku chceli urobiť niekoho, kto bude za všetko vinný. Spätne toto vyjadrenie by ste trošku korigovali, alebo by ste sa opätovne prirovnávali k Židovi 21. storočia? To nie je prirovnávanie, to je slovný obraz hyperbola, sa to nazýva, to znamená, to je extrémne prirovnanie. Keď jednoducho ľudia nechápu, tak potrebujete aj malému decku zatrásť tým deckom, povedať taký extrémny príklad, alebo taký extrémny príklad prirovnania, ktorý sa teda volá ten obraz hyperbola, aby to pochopilo, o čom hovorím. A ja si presne za tým stojím, aj nasledujúce roky po tom mojom vyjadrení to potvrdili, lebo vlastne počas covidu zrazu všetci mali jedného spoločného nepriateľa. Aj Fico, aj dezoláti, aj progresívni novinári v médiách. Jednoducho jediný nepriateľ je Matovič a stvorili Fica. Oni ho uviedli, oni ho zobudili. Či už nebolo nemiestne. Predsa len z histórie vieme, čo sa práve týmto ľuďom stalo. Nie, ešte raz. Ľudia, ktorí to nechápu a berú to ako prirovnanie, vtedy by to bolo nemiestne. Ale ako hyperbola, je to normálny obraz. A vtedy aj v čase, keď som to povedal, tak sa vyjadrovala nejaká slovenčinárka, ktorá to presne vysvetlila, že vlastne áno, v tomto prípade to je hyperbola. Ale vyjadrala sa aj židovská komunita, ktorej to veľmi Nie, ja som sa s nimi aj stretol, vysvetlil som, ako to chápem, a oni pochopili aj mňa. A bez problémov sme si to vyjasnili. Ja si myslím, že to je správne. Jednoducho povedať Žida 21. storočia znamená, že človeka, ktorý za všetko môže. Tak ako si Hitler v ťažkej kríze 30. rokov minulého storočia vybral tých Židov, lebo ľudia boli jednoducho znechutení z toho, čo zažívali. Ťažká ekonomická kríza. Strácali robotu, ťažko sa im žilo, deti zomierali od hladu a Hitler jednoducho našiel príležitosť a ukázal, tam sú tí Židia, spravím z nich ten terč nenávisti a urobil ten terč nenávisti. Prepáčte, dokončím iba. A takto isto vlastne, a to ale nehovorím, že ja som mal ten istý osud. Ja som v tom koncentráku neskončil. Mne ten život nikto nezobral. Mne len zobrali dôstojnosť, dehumanizovali ma a možno teda to následné teda nebolo, samozrejme. Ale takto isto počas ťažkej krízy covidu, vojny, hyperinflácie, jednoducho zlí ľudia, mafiáni, ktorým
slobodní vyšetrovatelia išli po krku, potrebovali si niekoho nájsť, kto je zodpovedný. Progresívni novinári, zase pre nich som nevyhovoval, lebo som mal názor svoj na LGBTI propagandu, ktorý som neskrýval, s ktorým hlboko nesúhlasím, alebo s tou propagandou. A tým pádom jeden terč. A Matovič za všetko je vinný. A jednoducho, viete, čo urobili obraz? Choďte na ulicu a opýtajte sa, že či pomohol Matovič rodinám. 90% ľudí vám bude hovoriť tú propagandu. Nie, Matovič ubližoval rodinám. Hoci sme zvýšili o 320% podporu na dieťa. Boli ste na 200 aj vy na pri dieťa. moci. Myslíte si, že máte nejakým spôsobom aj zodpovednosť aj vy za to, čo sa tu momentálne teraz deje v krajine? Vždycky každý má nejaký diel zodpovednosti, ale naozaj si porovnávajme si, že kto má aký ten podiel zodpovednosti. My sme napríklad ako Slovensko, potom ako vznikla vláda v roku 2020, ako začal COVID, tak sme pol roka boli číslo 1 v celej Európe v zvládaní covidu. Z pohľadu nízkeho počtu chorých ľudí a z pohľadu nízkeho počtu... napríklad aj čo sa týka tej frustrácie spoločnosti, dokončím. napríklad aj toho napätia. Dokončím. Čiže aj z pohľadu počtu úmrtí. Myslíte si, že jeden jediný novinár na Slovensku spravil reportáž alebo napísal článok za pol roka, čo sme boli číslo 1 zo 45 európskych krajín, o tom, že Slovensko je číslo 1, že sme najlepší? Išli sme naživo všetky vaše tlačové konferencie, čiže to tam samozrejme bolo. Žiaden iný politik nemal toľko priestoru, ako ste mali vy počas covidu. Prepáčte. Žiaden novinár napísal článok o tom, že sme naozaj vzorová krajina, že to vlastne zvládame. Ja vám to potom môžem ukázať po relácii, môžeme si to ukázať, ale boli tisícky článkov o tom, ako nezvládame COVID. A toto bola tá ťažká 3,5-ročná manipulácia. A keď môžeme hovoriť teda, že či ten jeden, ktorý je zahnaný v kúte, alebo tí stovky ďalších ľudí, ktorí toho zahnali do kúta, že kto má aký podiel viny. Môžeme si o tom hovoriť. Ja si priznávam, keď čo sa týka podiel viny, možno na súčasnej situácii, čo sa týka frustrácie, nejakého napätia spoločnosti, to, že sú ľudia vlastne rozdelení na nejaké tie tábory, za to vnímate nejakú zodpovednosť? Samozrejme, že každý má ten podiel viny. Akú konkrétne? Ale čo ste mohli urobiť inak napríklad? Čo sa týka retoriky? V prvej veci som mal samozrejme vyhodiť Sulíka z vlády, potom ako začal vlastne brojiť proti vlastnej vláde, podrývať autoritu vlastnej vláde. A čo u seba by ste urobili inak? Nie, teraz hovorím, toto bola prvá vec, to je u mňa, lebo to by malo byť moje rozhodnutie. Ja som vtedy mal mať odvahu a nemal som vlastne pozerať na tie jeho vyhrážky, že keď to urobím, tak on rozbije vládu. Mal som to jednoducho urobiť a vtedy by som sa zachoval naozaj v tej chvíli ako premiér, na mieste premiér a bol by pokoj. Lebo jednoducho to neustále... prejavov, príhovorov. Poďme sa zamerať na vás, že dobre, nie teraz čiže to, čo mi napríklad vyčítali novinári, že som mal hodinové alebo dvojhodinové tlačové konferencie. Nikto nepozerá, to si môžete tiež pozrieť zo záznamov, že moje verejné vyjadrenia, môj verejný prísľub potom, ako boli vyhlásené výsledky volieb, a keď mi tam niekto hovoril teda, že dobre, že možno budete premiérom, aký budete premiér, tak jednu z tých prvých vecí som hovoril, že v prvom rade budem novinárom odpovedať na všetky otázky, ktoré mi dajú. Teraz som nemyslela vôbec o to, pán Matovič. Ja som sa pýtala vyslovene na ten spôsob komunikácie, spôsob toho slovníka, ktorý máte voči verejnosti, že aj toto do istej miery je dosť často kritizované, keď si pozeráme tie komentáre, čo máte pod príspevkami. Nie, ako hovorím, že čo bolo najviac komentované, bolo to, že siahodlhé tlačovky. Novinári ma kritizovali, že hodinové, dvojhodinové tlačovky. A ja vtedy som iba plnil verejný prísľub, ktorý som dal, že na každú otázku novinára zodpoviem. Ak by mi novinári nedávali otázky, tak tlačovka by trvala 20 minút. Ak by mi nedávali na 2 hodiny otázky, tak jednoducho by som 2 hodiny nerozprával a neodpovedal na tie otázky. Takže napríklad toto asi bola chyba, že som zbytočne išiel príliš odpovedať na otázky novinárom je podľa mňa na mieste, pretože novinár sa snaží dopytovať za ľudí. Čiže... Áno, ale zrejme asi sa to malo obmedziť, že povedať si, že maximálne možno pol hodina a tým pádom možno by sa tie otázky upratali a tým, že som vychádzal v ústrety, nakoniec ja som bol za blbca. A to mi prípada tak, že máte klobúk, nemáte klobúk, sa chcel zamerať práve na ten spôsob komunikácie, pretože aj do istej miery pravdepodobne toto viedlo k tomu, že od vás dali ruky preč, nie teda koalícia, čo je asi pochopiteľnejšie, ale napríklad aj opozícia. Ako vy to vlastne vnímate, že ste momentálne taký ostrakizovaní, dávaní na okraj aj v rámci opozičného boja spoločného? No však, lebo my sme jediní hovorili, že my nezradíme našich voličov a nebudeme ochotní s mafiou kolaborovať po voľbách. A pozrite sa, čo robilo Progresívne Slovensko, Saska a KDH. Išli si ruky, nohy dolamať, aby mohli s mafiánom ísť do jednej vlády. A to jednoducho my nikdy neurobíme a v tomto my sme iní a toto jednoducho príliš veľká brázda medzi nami. Oni to vedia, že jednoducho s nami v tejto veci bandu nikdy nebudú môcť nejakým spôsobom byť. A hovoríme pravdu aj o nich. Akože to Progresívnemu Slovensku je strašne nepríjemné, že im hovorím, že aj oni hlasovali za pád Hegerovej vlády a spôsobili to, čo tu teraz máme. Lebo oni tam mali svojho Valáška
a rovno ich predsedníctvo rozhodovalo, či Republiková rada rozhodovala o tom, že teda ako odporúčia Valaškovi hlasovať a odporúčili mu, že áno, hlasuj za pád Hegerovej vlády, kde Sulík vlastne povedal na tlačovej konferencii, že Heger musí padnúť, lebo nebojuje proti mafii a korupcii. Však to je smiešne. A teraz tí istí ľudia tu robia protesty na námestiach a bojujú proti zlu, ktoré vlastne pozvali k moci. A toto si myslím, že keď to nazývam, tak jasné, že som potom nepríjemný partner pre progresívcov, Saskárov aj KDH-kov. Čiže tá vina, prečo ste vlastne tak na okraji toho celého, je skôr v tej zvyšnej opozícii? Nie, však je to vina na mne, že ja hovorím pravdu. To je ako, že v politike sa to nenosí. A v slovenskej to je veľmi zle. Keď hovoríte pravdu a keď poviete Sulíkovi, že povalil tretiu demokratickú vládu, no tak, Pane Bože, to čo o ňom hovoríte? Alebo keď zverejníte jeho SMS-ky s Haščákom, jak si pýtal úplatky pre Cigánikovú, to sa nerobí predsa. Jednoducho v politike však bolo 30 rokov, toto bolo zvykom, že oni na seba síce kričali, ale potom vlastne sa nepohrízli. Až my sme vypustili slobodných vyšetrovateľov na zločincov. Až my sme im dali slobodu tým vyšetrovateľom a vôbec sme sa im nestarali do toho, že čo vyšetrujú a čo nevyšetrujú. A toto urobil Matovič a oni vedia, že fúha, tak ak by sme s nimi boli dokopy, tak on aj na nás pošle tých vyšetrovateľov, tak radšej sa nás snažia ostrakizovať a dať niekam bokom. V tom druhom kole sa potom dokážete spojiť ako opozícia a podporiť nejakého spoločného kandidáta, alebo aj na základe tohto, čo tu hovoríte, nie je šanca? Myslíte, že prípadne podporiť Korčoka v druhom kole? Alebo kto sa tam dostane? Že sa tam dostane niekto iný zase, ale zatiaľ tie prieskumy zatiaľ vyzerajú tak, že tí prví dvaja sú jasní. Čiže v druhom kole bude Pellegrini a Korčok. Ja som povedal aj v prvý deň, keď teda som povedal, že kandidovať idem, tak s tým, že poprvé si trúfam tak, že tie moje preferencie alebo výsledok vo voľbách bude niekde medzi plnotučným a polotučným mliekom, čiže medzi 1,5 až 3,5% tuku. Práve že viacej ešte percent zatiaľ? Zatiaľ uvidíme, ale ja som s týmto do toho išiel, že budem mať možno výsledok niekde okolo tých 2-3%. Ale zároveň som aj povedal, že idem do toho s tým, že chcem klásť otázky relevantným kandidátom Pellegrinimu, Korčokovi. A to, čo mám na srdci a to, čo majú na srdci 10 000 možno našich voličov, ktorí by inak ani voliť neišli. A neišli by voliť Korčoka, keď im jednoducho nezodpovia, nevysvetlí vlastne niektoré záhady. Čo by mal zodpovedať podľa vás pán Korčok napríklad? Ja som to už viackrát niekde aj teda povedal. Je naozaj veľká záhada, že v čase, keď bol nákup Sputnika, tak vlastne Richard Sulík, sediac na vláde, na rokovaní vlády, vedľa s Ivanom Korčokom hovoril Marekovi Krajčímu: Marek, však ty ako minister zdravotníctva, kúp to priamo. Nemusíme to o tom rozhodovať celá vláda. Kúp to ako minister zdravotníctva, máš na to kompetencie. A keď to kúpiš, my z toho nebudeme robiť vedu. No a Marek Krajčí kúpil toho Sputnika. A oni z neho aj Sulík, aj s Korčokom robili vedu. A na základe toho vlastne Marek Krajčí musel skončiť a padla Matovičová vláda kvôli nákupu Sputnika. A to sú záhady, ktoré treba vysvetliť, že ako je možné, že poviete niekomu urob to a keď to urobí, potom to využijete na to, aby ste vlastne mali z toho nejaký prospech. A to isté sa potom stalo aj pri 200 eurách na dieťa, takisto Ivan pritom bol. O tom sú vlastne nahrávky na úrade vlády, čiže to je vec verejná, aby mohla byť. Chceli by ste sa opýtať, že prečo vás nepodržal v nejakých tých Nie, prečo vlastne asistoval povaleniu 2 demokratických vlád vo veľmi ťažkom čase, ktoré Slovensko zažívalo a takýmto spôsobom pomohol ustlať cestu návratu mafie k moci. To je dôležité. Pre niekoho sú to maličkosti, jasné, to je minulosť, čo sa Matovič do toho stará. Ale to sú zlomové chvíle a to sú otázky, kedy sa láme charakter. A ja teraz chcem sám poznať odpoveď, že či sa zlomil charakter, alebo prečo to urobil. Či to bolo prospechárske rozhodnutie, alebo nie. Ale vopred hovorím, tak či tak, akože už Korčok, jak sa k tomu postaví, k takýmto napríklad otázkam, to zlo, ktoré teoreticky sa môže niesť v kandidátovi Korčokovi, je zlomok z toho, čo je v kandidátovi a za kandidátom Pellegrinim. Lebo Pellegrini ide robiť sluhu mafie. On ide do prezidentského paláca rozdávať milosti najťažším zločincom, ktorí na Slovensku prepadnú cez sito spravodlivosti a postihne ich ten spravodlivý trest. Čiže oni si chcú nadeliť a nadelia si nakoniec tú amnestiu na zločiny, ale tí, čo boli potrestaní, tým bude Pellegrini podpisovať amnestie a milosti. A tomuto si myslím, že každý demokraticky cítiaci človek a vlastenec by mal zabrániť. Lebo vlastenec nie je ten, čo si túto teraz dá odznačiť, ak miluje Slovensko, ale ktorý chce z tej krajiny, aby bola spravodlivá krajina. Keď hovoríte o tom vlastenectve, tak viacerí kandidáti riešili aj tú zahraničnú politiku. Aká by mala byť podľa vás tá zahraničná politika nového prezidenta? Nebudem sa teda pýtať vás, pretože vy hovoríte, že vy prezidentom nebudete. By ma zaujímalo, že či by ste sa vzdali potom prospech druhého kandidáta, keby ste náhodou vy vyhrali?
Ja jednoducho nerad klamem a to ma naučili rodičia, netreba klamať, lebo potom si nemusíte pamätať, čo ste komu naklamali. Je to jednoduchší život potom. Čiže nebudem klamať ľudí, že budem. Jednoducho nežijeme v demokracii, kde by sme mali rovnaké šance. Aká by mala byť tá zahraničná politika? A zahraničná politika, ja by som chcel vidieť prezidenta, ktorý má odvahu, ktorý má odvahu pomenovať veci, ale zároveň nebúra naše zväzky, o ktorých rozhodli ľudia v referende, v demokratickom referende. Rozhodli, že chceme byť súčasťou Európskej únie, ale potom by som teda nechcel vidieť prezidenta, ktorý pluje na Európsku úniu, pluje na hodnoty, pluje možno na spravodlivosť, na právny štát, čo sú základné piliere vlastne toho spoločného Európskeho domu. Ale zároveň by to mal byť človek, ktorý dokáže nájsť spoločnú reč aj s vládou a von vysielajú ten signál, ktorý je plus minus v tých kľúčových zahraničných otázkach jednotný. Ale teda nie je za tú cenu, že tam zvolíme Orientácia mafiána. na všetky 4 svetové strany, áno alebo nie? Lebo aj vy ste išli do Ruska kvôli tomu Sputniku. Ono to strašne dobre znie. Pre ľudí, pre takých jednoduchších povedačok máme byť orientovaní na všetky 4 svetové strany. Však vlastne Buzola, Kompas majú 4 svetové strany a tým ľuďom toto stačí a nezamýšľajú sa nad tým. To je to isté, ako keby že vám niekto povie, že vy máte povinnosť byť kamarát s každým svojím susedom. Ale dobre, jedného máte dobrého človeka, normálne, že by sa rozlial. Ale počas covidu ten Sputnik nám bol dobrý teda z Ruska napríklad. Máte vraha, máte podvodníka, máte toho. Prečo by ste mali byť s každým kamarát? Prečo? Jednoducho Putin je vrah. Zabíja 100 000 nevinných matiek a detí na Ukrajine. Prečo my by sme s takýmto človekom mali mať nejaké spriateľné vzťahy? Dobre, teraz by ste Sputnik od neho nezobrali v tejto situácii, keby bola. Ak by bol teraz COVID, to je úplne iná otázka. Sputnik bol liek povinnosťou každého premiéra na svete. Mi áno alebo nie. Máme posledných 7 sekúnd. Samozrejme, že áno, lebo jednoducho to bol liek. Premiér sa nemôže rozhodovať o lieku, že či sa mi páči krajina, v ktorej sa vyrába, alebo nie. A v tejto chvíli nám vypršala naša 20-minútovka, ale máme tu ešte jednu rubriku, ktorú máme pre každého jedného z kandidátov spoločnú. Je to rubrika Podpísal by som, súhlasil by som. Môžeme ísť na to. Pán Matovič, tu vás poprosím iba jednoducho odpovedať áno alebo nie. Predpokladám, že aj vás môžu niektoré otázky navigovať na to, aby ste povedali viacej, ale ja vás možno aj stopnem. Poďme teda na to. Podpísali by ste, súhlasili by ste s registrovanými partnerstvami? Nie. Podpísali by ste odluku cirkvi od štátu? Záleží od podmienok. Čiže to je také otvorené. Boli by ste za sprísnenie interrupcií? Ak sa nájde väčšina v parlamente... Vy, či by ste to podpísali? Ak by sa našla väčšina, tak by som to podpísal. Podpísali by ste novelu trestného zákona v tej podobe, ako prešla parlamentom? Určite nie. Boli by ste za zásadnú zmenu systému vládnutia? Tu sa bavíme napríklad z parlamentnej na prezidentskú republiku? Nie. Dali by ste individuálny súhlas s bojovaním Slováka za iný štát? Asi by som zrušil tú možnosť. Nech si každý bojuje, kde chce. Čiže aby to nemusel odsúhlasovať prezident. Vyhlasili by ste, keby ste mali na stole klimatickú núdzu? Záleží od podmienok, ale niekedy sú tie návrhy uletené. Že by ste individuálne k tomu pristupovali. Podpísali by ste zákon, ktorý by mimovládne organizácie označil za zahraničných agentov? Nie. Vymenovali by ste Pavla Gašpara za šéfa SIS, momentálne teda námestník, ale stále sa tam ešte môže menovať? Určite nie. A podľa vás patria ruskí hokejisti na majstrovstvá sveta? Ruskí určite nie. Ďakujem veľmi pekne, že ste nám zodpovedali aj tieto otázky a že ste boli aj hosťom v našej relácii Kreslo pre kandidáta. Ďakujem veľmi pekne. A ďakujeme aj vám, diváci, že ste nás sledovali. Zajtra si do tohto kresla zasadne Peter Pellegrini. Sledujte nás o 14:00. No a ode mě je to všechno a opět příště na viděnou.